Lajo, takže teďka tvůj turnaj bude druhý, na kterém se budou používat nové rukavice od UFC. Tohle to jsou ještě ty staré. Můžeš nám říct, jak se v nich cítíš a v čem jsou dobré nebo špatné? Teďka to bude 302, bude mít poprvé rukavice a tvůj turnaj bude jako druhý. Poslalo ti UFC ty nové rukavice nebo ne? Áno, poslali mi asi právě pred mesiacom alebo 3 týždne dozadu mi poslali, takže som v nich trénoval a akože, neviem, zdajú sa mi, že sú určite menšie, lebo ja používam v zápase M-kové, veľkosť M, a tieto mi prišli také, že budem potrebovať asi o jedno číslo väčšie, pretože ešte po tie rukavice idú tejpy, tak aby som ich vedel natiahnuť aj na ruku, tak budem asi musieť zobrať väčšiu veľkosť, ale ako nejaký extra problém v tom nevidím, že sú tieto rukavice iné. Mne sa práve, že ľúbia, že vyzerajú fakt, že sú menšie, čiže ja ako postojár a aj tá práca na zemi podľa mňa bude jednoduchšia v týchto rukaviciach. Videl som, že niektorí zápasníci sa aj sťažovali, že im to nejak nepasuje, ale ja som nejaký rozdiel tam extra nevidel. Som práve včera poslúchal Shona Stricklanda, jak si sťažoval, no. že nie sú moc dobré, tyjo. Hej, presne. A ono jim to trvalo 5 let, jim to trvalo, než je vyrobili, celý ten proces trval 5 let a nevím. Kolik párů ti poslali těch rukavic? Jedny. Jenom jedny ti poslali? Jedny, hej. Takže, a čo ja viem, akože ja fakt som tam nevidel nejaký problém, že by tie rukavice nejako boli zlé, takže dúfam, že mi to bude sedieť aj v zápase. Protože oni jsou prakticky unisex, nejsou pro holky a pro kluky, jsou prostě jenom jedny a udělali víc těch udělali víc velikostí, že to změnili celé. Aha. Jako barvu si dostal? Já jsem dostal černu. Černu si dostal, jo? Hej. Na zlaté si ještě počkám. Ty dostaneš až potom, ty jo. Protože jak bylo UFC 300, tak oni nám posílali materiály, poslali nám videa, všelijaké dokumentace k těmto rukavicím, ale neposlali nám přímo ty rukavice, aby jsme se na ně podívali. Mm-hmm. Takže můžeš je přivést teď, jak budeš v Louisville, je přivez sebou, že bychom se na ně podívali a fanouškům trošku je ukázali, protože to bude jiné je mít v ruce, než je prostě nevidět na těch fotkách nebo na těch videích, že jo? Určitě, jasně, zobereme jich so sebou, však ještě v nich tam budeme určitě aj trénovat, takže tam si ich môžeme teda ešte potom rozobrať, jak sú teda, jak vyzerajú. Že to bude takový dobrý na mene další video, jaké sú nové rukavice. Ja som to chtěl natáčet, ale víš, když ty rukavice nemáš v ruce, mám tady jenom ty staré. No jasne. Tak je těžké o tom mluvit, nebo tam kazovat a... Jaké teda ty tvoje dojmy, tyjo? Ja som práve slyšel, že ty rukavice by měly aj celkově tlumit i narazit. Vieš čo, ja som mal taký pocit z tých rukavic, že prvotne keď došli, tak som si hneď porovnal s tými starými a fakt tam bol vidieť dosť veľký rozdiel, že sú tieto rukavice nové menšie, oveľa menšie. A tak neviem, no, že či to bude viac tlmiť teda tie údery, že keď udriem, že to bude lepšie pre tie naše ruky, ale fakt mi prídu, že tie rukavice sú menšie a že tam budú väčšie bomby v tých rukách. A bolí tě třeba klouby po zápase nebo ne? Cítíš to nějak, ty ruky nebo necítíš? No ještě málo kedy. Takže moc nie. Většinou vždy mám buď nohy nakopané, tě píšťale, ale ruky až tak, s rukami nemám problém. Tak dúfam, že to tak bude v tom zápase, ale takto na prvý pohľad aj na ten pocit, keď som si dal tú rukavicu na ruku, tak mi to prišlo fakt také, že to je proste menšie a že keď s tým trafím toho supera, že tak to bude určite horšie pre supera. A co ten pairing, ktorý je tady? Je tam nejak cítiť nebo ne? Na ten hammer fist a potom ešte na palci, že tam je nový pairing? Oni mají, je to víc vidieť nebo ne? Vieš čo, až tak asi nie. To zapínanie tej rukavice, zapínanie, to je trošku tiež iné. Čo mi príde asi, že to je možno lepšie, že to lepšie fixuje tú ruku. Ale neviem, akože ja mám dobrý pocit z týchto nových rukavíc, že jak som z nich trénoval mesiac, tak nemal som pocit, že by mi nejako nepasovali. Práve, že som mal z toho ešte možno lepší pocit, jak z tých starých. Takže uvidíme, jak to bude v zápase. A co pri grapplingu? Protože oni říkali, že je teďka ináčší ten wrist, je menší a že se bude těžko chytat za ně. Jak prostě v tom zápase někdo to využívá, že za to chytne, tak říkali, že teďka to prakticky nejde. Že ten nový design... No podľa mňa v tom grapplingu
tieto rukavice budú tiež určite lepšie. Tým, že sú aj jednak že menšie a že tie gripy budú podľa mňa sa chytať oveľa lepšie v týchto rukavicech, jak tých starých. Takže ja mám z toho dobrý pocit celkovo. Či už aj, že by som mal v nich boxovať a postojí byť s nimi, alebo aj na zemi pracovať s tými rukavicami, tak mám z toho fakt oveľa lepší pocit, jak z tých starých. A jak dlho trvá? Protože ty staré trvaly dlouho, že se do nich, jak se řekne, tyjo, správně česky, aby se změkčili. Jak je dostaneš, ty dostaneš zabalené, že? Prakticky před zápasem ti je přinesou zabalené a ano. Jsou tvrdé, že jo? Takže hodně lidí to používá, ano. Že po nich šlapou trenéři, aby se trošku změkli. Hej, to isté my robíme, že trenér mi ich trošku zlepí z pásko, že ich úplně tak zroluje, aby se trošku, aby tie rukavice trošku povolili. Ale akože ja to mám rád, keď sú tie rukavice nové, že sú tvrdé, takže aspoň z nich sú väčšie bomby. A je fakt pravda, že proste ta tvoje ruka je trošku ohlá, že nemáš, vo všech starých rukavicích máš proste prsty takhle, že jo? A musíš je, násilím je musíš tlačiť. A v tých nových říkají, že by ruka už měla byť přirozeně takhle. Hej, to je pravda, že keď si dáš tú rukavicu, tak nemáš tie prsty úplne vyrovnané, ale že ti to už tak prirodzene trošku tlačí dole. Takže ak chceli zabraniť proti tým apeovkom, tak toto by mohlo byť oveľa lepšie asi, pravdepodobne. Hovorím, celkovo tá rukavica mne asi pasuje viacej ako tá stará. Ja ich donesiem, môžeme si potom sa na nich pozrieť potom. Takže, jestli máte nejaké dotazy všichni na ohledne nových rukavic, ktoré má UFC, píšte nám to a my vám to akorát potom ukážeme v tom Louisville přímo na ostrov, jaké sú. A popíšeme vám je. Přesně tak. Zajímá tě zakulisí UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.